Nevyrevujte tu. Ja som ti povedal, Ozi, nesťažuj sa nám, ty sa sťažovať starostovi. A my chceme ísť preč. Tu ostávate, nejdete preč. Teraz mi to povedal. A tak sme robiť potom. Čuješ? Budeme sa mať rádi, ne? A ty toto vždycky robíš. Čo je pán Majek, zase ste mi došli rozbiť foťák? Zase ste ma došli napadnúť? Zase ste ma došli napadnúť? Ze samopalem? Máte aj granáty? Že ste nahrávaní aj vy na kamerách. Zase ste ma došli napadnúť? Dobrovodsky upozorňujem vás opäť, že ste nahrávaní na kamerách. Dobre, zbytečne ich neprovokujte, robia si tu poriadok. Hádzali mi sem do dvora bordel, kamene. Láskavo im povedzte, nech to sem nehádžu. Povedzte im, nech to sem nehádžu, mám to opakovať. Nech to sem nehádžu. Tak ukáž ten bordel pred policajtu, ukáž ten bordel. Však ukáž ten bordel, Ozi. Som im to nahádzal naspäť. Kde je ten bordel? Tam je. Som im to nahádzal naspäť. No, Ozi. Áno, tuto je na kamere. Dobre, Ty nás provokuješ sa pes, jeden človek v republice, nehabíš sa? Nevidíte, že robíme porádek na dvori? To kde je porádek? Toto je porádek? My robíme ten porádek. Áno, iba bordel robíte na mojom pozemku. Ale však ukáž mi vlastníctvo, je to tvoje. dobre, pán Dobrocký, nechajte ich, nech si pracujú, dobre? Robia si na svoje. Kde pracujú? Ukážte mi, čo pracujú. Prečo klamete? A ty si rozpoješ zahrať. Dobre, dajte ich pracovať. Vy mu nehašte tam, dobre, ten bol. Keby tam je niečo, nech to ukáže. Však to chcú pani policajti, ukáž ten bordel, čo ti tam nahádzali, prosím ťa pekne. Máte tam nahádzané... Áno, už som im to nahádzal naspäť. Už som im to nahádzal naspäť. To nevidíš to? Hento železo, aj to tam bolo. To železo. Áno, Však áno. to železo tady sedí od rána. Nešic, klameš. Zeberú to na otísky, či tam... Áno, zeber. Áno. Dáme to zeber. Áno, jasné, zeber. Áno, na otisky. Nevidíš, že ťa provokuješ, ak to on chce. Tak to železo tady je od rána.